Malo by sa poriešiť táto nepriaznivá finančná situácia zariadení, ale zároveň hovoria, že neprestávajú jednať s ministerstvom financií, lebo my sme dávali na ich podnet ministerstva práce, my sme dávali podklady a tam sa nás pýtali, koľko finančných prostriedkov potrebujeme na dofinancovanie. Tak samozrejme napísali sme tých 52 tisíc eur, čo nám teda chýba. A toto vlastne oni prislúbili, to viacero zariadení sa obrátilo takto na ministerstvo a oni prislúbili, že budú jednať s ministerstvom financií. Tento materiál je už vo vláde. Prerokovaný momentálne nebol ešte, ale stále posledná odpoveď je taká, že nedali ani zákonnú odpoveď, že to neprerokovávajú, takže ešte stále je tu nádej, že ten materiál sa prerokuje a nejaké finančné prostriedky by sme dostali. A samozrejme, keď ich dostaneme, tak vrátime tú časť, ktorá vlastne nám obec momentálne požičiava. Alebo financuje. Dobre. Ďakujem za vyčerpávajúcu odpoveď. Vrátime sa teda k tomu listu od pátra Sebastiána. Aký je váš názor na toto premenovanie alebo pomenovanie alebo celkovú situáciu k tomuto? Nech sa páči. Problém to nie je, dá, určite príjmeme si myslím, že... Pátre Pio, ale my máme cestu do neho všetko. Napríklad. Napríklad. Tiež sa tu je relikvie, takže... Chceli to tak... Nie som proti, ale je to taká... na zamyslenie. Poviem určite, že ten list ma trocha prekvapil, lebo som nečakal, tak bolo to len nejaká myšlienka povedaná pred tými voľbami a som skutočne nečakal, že sa páter Sebastián chytí tejto iniciatívy a hneď zabezpečí sochu, čo prekvapilo aj mňa, ale tak teraz... My sme sa vrátili k tomu návrhu pána riaditeľa, že ako nejakého patróna ho umiestnime, ale zostaneme pri nás zatiaľ takom, aký máme a uvidíme, že či s tým podstavcom sa niečo podarí, nepodarí, alebo teda keď už, tak skutočne veľmi pekná myšlienka, že tu máme Slovenku, niekde vedľa oproti a nie sme myslím odkázaní na dáť. Že by som mal niečo proti nádrebu Píjovi, Dám hlasovať, takže zatiaľ to nepremenovať a prijať tento dar pána Sebastiána s tým, že bude čestne umiestnený niekde v budove a bude to ako patron. To je za takéto formulovanie, to je za to, aby sa teda prijal takáto odpoveď tomuto dopisu. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Všetko. Všetko zapísané. Takže prejdeme k ďalšiemu bodu. Bod číslo 6. Správa o činnosti a dosiahnutí vysokoškolskom roku. Poprosím pani riaditeľku magistru Evku Smolíkovú, aby vás oboznámila, čo sa v škole za tento školský rok utialo, aké výsledky dosiahli naši študenti a študenti. Základnej školy. Ďakujem. Vážený pán starosta, vážená docentka, zastupiteľka, pani kontrolórka aj prítomný. Skončil sa ďalší školský rok, ktorý končil dnešným dňom a rozlúčkou našich deviatakov. Mnohí ste ich možno stretli, počuli ste spievať a ste sa s nimi, mnohí ste sa s nimi osobne rozlúčili, takže tým prajeme tak ako my v škole, tak určite aj všetci ten správny krok do ďalšieho života, nech sa im darí, keď nie lepšie, tak aspoň tak ako u nás na škole. Moja správa je obsiahla, vy to už poznáte, že to čítanie je vždy náročné a veľmi dlhé, takže
asi tie, všetky tie veci nebudem čítať, ale poviem len tie najdôležitejšie. Silné, slabé stránky školy, čo sme za ten celý školský rok urobili, aké sme dosiahli výsledky a určite vás zaujíma aj testovanie deviatakov v školskom roku 2010-2011. Naposledy, a to ste mali aj vy na minulom zastupiteľstve, ste nám delegovali vlastne svojim uznesením za zriadovateľa dvoch členov do rady školy, pretože rada školy skončila svoju činnosť a bolo potrebné zvoliť ďalšiu radu školy. Oboznámim vás s jej zložením. Členovia rady školy: magistra Dana Ostrožlíková, Monika Potocká, Daniela Hatinová, Jana Abrmanová, Monika Abrmanová, Helena Nemetová, inžinier Jozef Heitmann, Jana Fibichová, Anton Bartoš. Pani učiteľka Ostrožlíková je za pedagogických zamestnancov našej školy, pani učiteľka Potocká je za pedagogických zamestnancov materskej, Daniela Hatinová za nepedagogických zamestnancov základnej materskej školy, Jana Abrmanová za rodičovské združenie Zéšky, takisto aj Monika Abrmanová, lebo tam sú dve, to je podľa kľúča, ktoré musia byť zvolené tie počty. Helena Nemetová je za rodičovské združenie materskej, zriadovateľ inžinier Heitmann a Jana Fibichová a Anton Bartoš za TJ Dolný Ohaj. V školskom roku sme začali v septembri s počtom žiakov 124. Počas školského roka nám jedno dievčatko odišlo, pretože rodičia sú rozvedení, tak vrátila sa naspäť do opatery otca, takže k 30. 6. končíme s počtom detí 123. Z toho sme mali integrovaných žiakov v 5. triede 1. a 7. triede 2. ale boli začlenení do výchovno-vzdelávacieho procesu v našich bežných triedách. Nechodili do špeciálnej školy. Takisto sme začali septembrom fungovanie školského klubu detí, čo si myslím, že splnilo svoj účel a splnilo tú hlavnú myšlienku, ktorá bola vyslaná zo strany rodičov. Potreba mať školský klub detí ako zariadenie na povednejšiu činnosť pre deti, pretože je tu veľa mladých ľudí, ktorí nie sú dolnoohajčania a potrebujú tie deti umiestniť. Vďaka Pánu Bohu a vám, teda alebo minulému obecnému zastupiteľstvu, že nám to schválilo, takže sa nám to krásne rozbehlo. Teraz bolo počet týchto detí tam 23, v budúcom školskom roku ich bude 31. Takže toto oddelenie pracovalo, s tým pracovala aj školská výdajná jedáleň. Naši žiaci do prvého ročníka v tomto školskom roku máme zapísaných 15 prvákov. Veľmi slušné číslo, odchádza 16 deviatakov, 15 prvákov prichádza. Takže keď si to tam zrátate, nastanú tam trošku posuny, pretože dve detičky sa nám sťahujú, jedno idú bývať už do Húlu v Rváňovi, tam majú postavený dom. Sabinku Demovú dávajú rodičia do Šurian, do základnej školy. Oni už teraz majú ten dom blízko Húlu, takže asi takýmto spôsobom, pretože to vynikajúca žiačka má stále čisté jednotky, takže tam nebol absolútne nejaký dôvod, ale v rámci tých presunov, čo už máme nahlásené deti a čo nám takto odchádza, tak toľko chcem len oznámiť, že ten počet detí bude aj na budúci školský rok 123 alebo 124. Čiže bude sa to hýbať v týchto číslach, nebude to klesať a tým pádom aj normatívne výdaje, ktoré nám štát poskytne na žiaka, budú tak, ako boli v tomto školskom roku. Všetci naši deviataci boli umiestnení na stredné školy tak, ako si vybrali. Do gymnázia, do Šurian boli prijatí 4 žiaci, do gymnázia, do Nových Zámkov bola prijatá 1 žiačka, na elektrotechnickú do Nových Zámkov 4 žiaci, strednú zdravotnú školu pod Kalváriou 2, strednú odbornú školu Janka Jesenského 1, strednú odbornú školu zdravotnícku 1, Lesnícku Banská Štiavnica 1, ten bude aj bývať na internáte, to máme, to ešte odkedy som tu, to sme takéto nemali, ale teda bude Kristián Slobodník tam chodiť. Strednú odbornú školu Šurany 1 a strednú odbornú školu Strojnicu Šurany 1.
teraz, ak si budete chcieť pozrieť priemery za jednotlivé predmety, ako v jednotlivých triedách žiaci skončili, nebudem to čítať, lebo to by bolo veľa čísel, nech sa páči, potom k nahliadnutiu odozdám, ale teraz by som vás oboznámila s testovaním žiakov 9. ročníka. Celkový počet žiakov, ktorí sa zúčastnili testovania 16, čiže maximálny počet, toľko 9-akov máme, tie aj boli testovaní. Boli testovaní zo slovenského jazyka, literatúry a z matematiky. V slovenskom jazyku bol priemer celoslovenský 59,6 a my sme mali 65,3, takže sme vysoko nad priemer. A v matematike bol celoslovenský priemer 52,9 a my sme 61,2. Nie je to tak, ako to bolo minulý rok, lebo minulý rok sme boli prví v Novozámockom kraji, ale ja som si pripravila, stiahla som si štatistiku z Nitrianskeho kraja, vyznačila som farebne. No ja neviem, pozrite si, sú tu vidiecké obce, je tu susedná obec, sú tu veľké malké novozámocké školy, pozrite sa, ako sú ďaleko za nami, pozrite sa, ako sú šurianské školy za nami a pozrite si aj nitrianské školy, mestské školy, hovorím o mestských, a pozrite si aj vidiecké školy, že kde sme, nemáme sa za čo hanbiť. Nastúpili sme teda skutočne veľmi dobrý trend a musím pochváliť svojich učiteľov a ešte raz takto verejne sa poďakovať aj do tejto slávnej kamery, že naozaj odvádzajú tú svoju prácu tak, aby bola v prospech rodičov, odchádzajú nám decká, ktoré vedia a tie výsledky svedčia o niečom. Dokonca ja som, my sme si, teda ja som, škola má namontovaný na hornom poschodí a na podkroví už máme kamerový systém. Takže celé to testovanie, okrem toho, že tam sedí, Marianka, ty vieš, ako to funguje na škole, na ty si jedna bola na kontrole, tam sedí cudzí učiteľ z inej školy a my sme si to celé pozerali na kamere, takže v žiadnom prípade nič, oni ani sa nepohli, nikto nič, tam prísna kontrola, takže ešte to mali stiažené tie detská, lebo oni si aj to uvedomovali. A skončilo to, myslím si, že veľmi dobre a nech sa páči, ak máte záujem, len pre zaujímavosť, popozerajte si to, lebo je to zaujímavé čítanie, ale je to oficiálna štatistika naozaj tak, ako ju vydal Krajský školský úrad v Nitre. Jednu žiačku máme s dvojkou zo správania, tam to je Rómka, ktorá mala vysoký počet neospravedlnených hodín a žiaci, ktorí nám opakujú ročník, tak to sú žiaci z menej podnetného prostredia, by som povedala, zo strany rodičov malá kontrola a keď tam rodič príde iba raz za rok po skončenej pedagogickej rade, keď bolo odsúhlasená klasifikácia, tam sa už bohužiaľ nedá nič iné urobiť, takže uvidíme, ako to pôjde ďalej. Na škole pracovali učitelia, ktorých myslím si, že všetci veľmi dobre poznáte a takisto nielen deti sa učili a vzdelávali, ale aj my z vyhlášky, ktorá nám hovorí o celoživotnom vzdelávaní učiteľov, tak sme pracovali aj my. Napríklad ja osobne som skončila funkčné inovačné vzdelávanie, ktoré som si bola povinná urobiť tento rok. Ďalej pokračujú učiteľky v národnom programe výučby cudzích jazykov, tam sú tri pani učiteľky. Modernizácia vyučovania na základných školách, dve pani učiteľky pokračujú a finančnú gramotnosť jedna pani učiteľka ukončila. V tomto školskom roku aj začala a už to má aj ukončené. Takže aj kolegovia pracujú a vzdelávajú sa. Činnosť metodického združenia na primárnom vzdelávaní a predmetových komisí na nižšom sekundárnom vzdelávaní. Máte podrobne rozpísanú akcie, ktoré boli, všetky tieto, ktoré sme robili, sú rozpísané tu. Trošku nás tento školský rok zaskočila naša webová stránka, pretože my ju máme vytvorenú. Študent, ktorý nám ju robil 3 roky, tento rok už odišiel preč, takže vrátil nám to. Bohužiaľ, nie sme my experti na škole, nemám takého človeka, ktorý by toto dokázal a jedného, ktorého sme oslovili, tak tam tá spolupráca stroskotala na absolútnom mlčaní, nič nám preto neurobil.